Zadaj, kamaráde. Kam to bude, pane? Hej, že je to ten pán, čo nás viesol na námestie štrngať. Tam si už každá, ja ťa počujem. Ja ťa počujem! Moje skutočné meno poznáte. Laura. Smiem to vaše? Míšo, povedz, že si písal na Instagram. Nič sa nedá robiť? Aha, on berie policajta. To je debil. Že mu vypadlo z ruky. To budú peniaze asi. 146, kamaráde! To nemajú akože záchod vonom. Oproti recepcii normálne len za stenom, za rohom. Musím dojít na sráci díru. No ty si ale k***. No jasné, žena. No co, Gáďo, co mi povíš? Jebal si už dneska more. Keď máš plné vajca, nemáš jezdit. Ne, že mňa tu začneš chytať, chán, žabobú s***tosť. Pokoj, mladý. Obaja chceme dojsť bezpečne. Co si nervózny? Sranda, ne, zedel s***. Dlava, ty si veľmi vtipný, že? More, víš, kto ja sú? Bratislava je moje miesto. Ceco, si to napíš na tú lebeňu šišatú. A moc si mňa neber do huby. Jasné? Jak minus 340, no tak ty ideš, kamaráde. Tu drožka, je niekto hore? Či je? Do ***, ja chcem prejsť. Máme niečo o mužovi romského pôvodu, veď? Ty k***, on ušiel! Jak spravíš hru, že auto, ktoré stojí, zrazu vyskočí a otočí sa na strechu? Adam Hňub Michalík, drž hubu. Stoj! Ha! Vydrž! Zbyt dokumentácií a nedostatok finančných prostriedkov. Viac vám pozor, pozor. Dopraviť. Tak tebe to je na tú hlavu. Čo mám spraviť v takejto situácii ako? Dám to na Spirita, 1:12. Ten vypadá najlepšie, chápeš? Jediný je biely. Wow! Bež! Spirit! Poď, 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 poď! Bíle jezdec! 2400 korún, kamaráde, a teraz si kúpim všetkých, ti hovorím. Oh, ako máš horúcu ruku. Čo má chytila za ruku? No má chytila za ruku, čet. No ja som sa v hre dostal ďalej, jak v skutočnosti. Sem tady! To je za auto? No tak to vydrž. Samozrejme, ja si pri nej veľmi... Žolo, uni do... Nenechaj sa zničiť? Jak ako nenechaj sa zničiť? Pozor! Ty guma... Ja prejem po schodoch. Tesla. Ja mám Teslu. Ešte raz niekto nebude dávať pozor, že idem, tak znovu vystúpim a zastrelím všetkých. Práve si dohonil, ty stále hráš. Sa tváriš, aké by dokážeš normálne príporne vydržať viac ako 2 minúty, ty jebek. Ty si na 100% taký vášnivý honič, že si normálne skoro roztráš si cenu rukou, vieš? Že to zmačkneš, jak to len ide najviac. Ja som nežný. Nie. Prosím, toho nie. What the dog doing? A máš to! Svine! Čiže seriózne kreslenie, dobre? Stresovaný hubár v lese. To nie je zlé, či? Leukemik operuje mozgový nádor. To čo som spravil? To čo som spravil? Je... Toto sa nemení šanca, počúvaj. Toto není šanca, chápeš? To sa nedá, počúvaj. Čo to vôbec je? Zebra s cicinou. Proste nedáme ciciny a hneď zebra s cicinou. Dobre, zebru viem nakresliť, že geniálne podľa mňa. Počkaj. Ticho, počkaj, neviem, ako má hlavu zebra. To je hrozné ticho, nie je to hrozné, čo je, vydržte. Ten krk má, nejaké by sa aj zaseklo niečo hrozné. Toto je proste pirátsky netopier. O to, čo si napísal, ty dement? Pirátsky netopier. Jak spravíš pirátskeho netopiera? Ježek kleci. Opica so zlatými reťazami. Opica. On to bude dobré, vám hovorím. To iba úvod je zlý. Iba úvod bude zlý, čiže ono sa to... Všetko vám ukážem za chvíľočku, jak to bude vybrať. Jak ešte dáš viac, že to je opica, čet? Čo ešte k opici? Skáči do stromu. Bože, spal mi asi neskáči. Počkaj, to musím dať späť. Ticho, čet. Dobre, červený. To bude Coca-Cola. Coca. Coca. Bola to červená alebo nebola? Nedá, no. No som tu. No poďme, chcem loviť duchy. Tu máš oči. Nie, tam mám krk. Tam máš oči.
No v audiu to musí byť, či? Pa, pa, pa. Počkaj. Pa. Čo? Čo je? Průměr. To čo, jak mi to klesá? To je IQ, či čo? Elizabeth, idú si pro tebe, košte! Povedz mi, čo je toto za číslo? To čo, nie. Ja som v zemi? Že, kde som? Čak sa postav. Elizabeth Brown, prišiel som v miery. Tu je ten oný popolník. Jaký popolník? Teplomier. Útok. Nie! Ja si toho lepšieho vybrala. Som sa aj páčil istoče, že? Je to Banshee na 100%. Bolo to noči, nebolo? My Link nejaký. Čo? Čo? Mne je normálne zle, fuj. Keď sa zdržať, musím sa... Tiš, tiš! Čo to je za nechutnú rodinu? Henta v strede si to očividne užíva, ako túto sešlo s rodinou. Počkaj, to sú zamknuté, alebo čo? Prečo sú zatvorené? Si bagaň, však je opačným smerom. To oni niekedy boli v tmavej miestnosti, však tu vidím viac normálne, keď idem do tunelu sám. Julia Roberts, si tu? Čo si tu žrala, ty svinia prasačia? Aaaa! Mám ju! Tuto, sem poďte! Skočil to na peťku. Pozor, skapal som. Neskapal, žiješ. No, dobre. Ja neviem. Otvor. Ja k čomu otvoriť? Čo? Tak poď, rýchlo, poď. Kade? To sú čo? Ale ty si jebný dement. Ty mi otvorky retard. Kde som? Kde si? Aaaa! Kde som? Za dverami, púsť ma von! Otvor to! Počkaj, k sebe? Ale počkaj, k sebe? Či... A kedy sa dostaneme prečoval to? Okamžite. No, neviem. Jak sa dostaneme k autu? No, takže, IMF, ultrafialová. Počkaj, Mylink bola tá, čo spievala. Haló, kde si ty? V aute, poď do auta. A kde je auto? Ja som, prečo som malý? Dobre, zamklam a to ja som mŕtvý. Není si mŕtvý. On si mŕtvý. Podľa mňa tam bude DOTS projektor, a bude to Gorio. Mylink! Mne je zle ako prasa čiečet. Zimno na finy. A ja by som si niečo dal, nejakú mňamku.